Často ku mne prichádzajú rodičia s deťmi, ktorí majú veľmi ploché nohy alebo planovalgózne postavenie. To znamená, že členková kosť je veľmi dovnútra rotovaná alebo aj pätná kosť už pri statickom zaťažení. Čiže dieťa, keď stojí na rovnej podložke, tak jednoducho tá pätná kosť už je dovnútra. Je to výrazne viditeľné aj voľným okom. A často otázky tých rodičov, čo majú s tým robiť, pretože majú nosiť ortopedickú obuv, lebo dostali nejaké odporúčania. Za mňa jednoznačne nie. Ak je splnená podmienka, že to dieťa špecificky na pár cvikoch dokáže odmakať tie svaly, ktoré stabilizujú mi to chodidlo. Keď si predstavíte, že máme 33 klbov na chodidle, čo je veľmi komplikovaný klb, a máme viac ako 100 svalov spolu s väzmi, ktoré stabilizujú nám to chodidlo, tie všetky klby, to je veľmi dôležitý klb a štruktúra našho chodidla, čiže treba ho vedieť dobre posilniť. Čiže cvičiť, nie ortopedické topánky. Po druhé, aký druh športu je dobrý, napríklad plávanie a tak ďalej. Nie, plávanie vám nezlepší plochonože, pretože tam nie je dostatočný stimul na tú ploskú nohu alebo na tú podošvu, na tie svaly, lebo to je skôr len mávanie z nohou vo vode. Ideálne sa ukazuje beh, čiže atletika, kedy to dieťa dopadá prirodzene na tú prednú strednú časť chodidla a jednoducho dynamicky šprintuje, odráža sa, skáče a tak ďalej. Mám veľa detí, ktoré sa zlepšujú práve vďaka atletike, vďaka behaniu. A potom ukazuje sa vlastne tá tretia otázka najčastejšia, ktorou prichádzajú rodičia, či môže skákať, či trampolína pomôže. Je to tak povedzme 50-50, pretože to trebalo by individuálne vidieť a tam vyskúšané. Vyskúšané u detí, že jednoducho veľa detí pri doskoku dochádza k prepadnutiu toho článku na tej trampolíne alebo na nejakej elastickej podložke. Ako ideálnejšie sa ukazuje skok a došľap na pevný povrch alebo na tvrdý povrch, keby vlastne nedochádza k prepadávaniu toho členka, ale k rovnovážnemu aktivovaniu, či vlastne ten členok neprepada dole. To je o mnoho efektívnejšie a zdravšie. Môže dochádzať k prepadávaniu členkov takto, či vlastne nedojde k dostatočnej výške tej klenby, lebo to dieťa príklad dopadne na päty, takto, nedojde k aktivácii. V vysokej kadencii, kde neustále elasticky, pružinkovo. Počas poskokov treba zabezpečiť to, aby to dieťa došľapovalo na prednú časť chodidla, prednú tretinu, prednú polovicu. To znamená, prirodzene, keď sa dieťa postaví a začne skákať na mieste, tak začne tento mechanizmus aktivovať, čiže nedochádza k položeniu päty na zem a zozadu vlastne to vyzerá tak, že tá pätná kosť ide stále rovno. Čiže táto pätná kosť calcaneus nám ide pekne rovno a jednoducho to dieťa pri poskakovaní aktivuje excentricky a koncentricky všetky tieto svaly zo spodu. Tým pádom si vlastne zdvíha tú spadnutú klembu a vlastne spevňuje tú spodnú časť chodidla. To je veľmi dôležité. Veľmi dôležitá sa ukazuje tá kadencia, pretože pri nízkej kadencii dochádza často k prepadnutiu toho členka, keď je malá kadencia, čiže malá frekvencia, že príklad je 100, 110, 120, čiže veľmi pomaličky to dieťa skače, až keď začne veľmi dynamicky skakať, tak až vtedy dojde k tomu, aby tá klemba neprepadla, čiže tá stredná časť členka, aby tá pätná kosť neprepadla. To zabezpečí vlastne tá rýchla koaktivácia alebo aktivácia tých všetkých svalov, ktoré stabilizujú to chodidlo do spodu. Akokoľvek cviky dobre môžu byť, tak mne sa osvedčilo z praxe to, že dieťa nie je schopné dlhodobo cieľene špecificky robiť precízne ten cvik a dostatočný počet opakovaní, že nestačí 100-200 opakovaní takéhoto cviku, čo je pri tom veľa,
aby sa tá klema opravila. Najideálnejšie je vlastne ten beh, ako som spomínal, kedy urobí to dieťa za kilometr povedzme 1000 opakovaní, čiže toľko opakovaní pri cvičení nie sme schopní zrobiť, takže ten beh sa ukazuje ako veľmi, veľmi efektívny. Prípadne to, čo som ukazoval, skakanie na tom mieste, ako keby na švihadle, že tá aktivácia prednej časti chodidla, kedy dochádza za minútu, si predstavte pri kadencii 170-180, čiže vysoká frekvencia toho skoku, tak máme 180 za minútu, čiže to dieťa za 5 minút dokáže zrobiť 1000 opakovaní, ako keby na 1 kilometri. A to je násobne efektívnejšie ako nejaké cviky lokálne, ktoré niečom zdvíhať, presúvať nejaké servítky, nejaké péra, nejaké také tie klasické cviky, ktoré skôr vôbec nefungujú, pretože nedostatočný stimul, to je preto chodidlo pre tie svaly, nedostatočná intenzita, pravidelnosť toho cvičenia, odradza to tie deti, motivácia je slabá a deti sa chcú prirodzene pohybom baviť, aby ich to bavilo a tie cvičenia ich musia baviť. Čiže aj tá integrácia toho medveďa s tým zadkom hore, môžete sa takto s deťmi hrať po domácnosti, alebo to poskakovanie, alebo po doskách po domácnosti. Čiže máme rôzne spôsoby na to, aby sme to dieťa dostali do pohybu a integrovali silu chodidla počas bežných činností. Ale beh, poskakovanie na mieste, na tvrdom povrchu sa ukazuje ako top. Pozbudzujem vás a verím, že vaše deti budú mať silné, pevné, stabilné chodidla.